ja pravdepodobne nie som ten najlepší zdroj informácií pre teba. Je to docela kontroverzné tvrdenie na začiatku videa, kde ti chcem odovzdať nejaké informácie. Ale je to jeden z prvých javov, ktorý sa deje, máme k tomu sklon my všetci a je to sklon k seba potvrdzovaniu. Seba potvrdzovanie je jav, kedy vyslovene cieľene dohľadávame informácie, či už vedomé, alebo aj nevedomé, čiže nemusí to byť cielené, tomu, aby sme si potvrdili svoje dohady a svoje predpoklady. Možno ťa to prekvapí, ale aj vyhľadávací nástroj ako Google nie je vôbec objektívny a seríruje ti informácie, ktoré sú pravdepodobne relevantné práve pre teba alebo pre mňa. Čiže už určitým spôsobom nás Google zavádza. O týchto veciach veľmi dobre hovorí kniha, ktorú som nedávno dočítal, volá sa Prečo ľudia veria nezmyslom a napísali ju slovenskí vedci. Odporúčam. A je tam kapitola práve o seba potvrdzovaní a o tom, že práve my ľudia máme sklon k tomu, že dohľadávame informácie, ktoré skôr potvrdzujú, ako vyvracajú naše dohady. A to je veľká chyba. Druhá chyba je kritické premýšľanie. V dnešnom svete máme pandémiu, kde je absencia kritického zmýšľania, nejakého spochybňovania čohokoľvek. Ideme na prvú, titulok, šup, už to zdieľam. A toto je problém. Potom sa šíria dezinformácie, hovadiny a nejakým spôsobom málo ľudí premýšľa nad tým, že je tá informácia naozaj dobrá, z čoho vychádza. To ma privádza k tretej veci, ktorá vlastne nás zavádza, a to je to, že z akých zdrojov vychádzame. Málo kto si pozerá, že kto je autorom článku, kto je autorom videa, prečo by tento človek mal byť relevantný. Je to nejaká štúdia, je to vedec ten človek, prečo to tvrdí, na základe čoho. Čiže hľadať nejaké zdroje a opäť kriticky premýšľať, že či je ten daný človek pre mňa relevantný a mal by byť jeho názor pre mňa dôležitý a pre danú tému, ku ktorej sa vyjadruje, či je naozaj smerodajný. Ďalším dôvodom je práve relevantnosť zdrojov, teda ľudí, ktorí to tvrdia. Internet je plný vedcov, kvalitných ľudí, odborníkov, ale aj pseudoodborníkov a šarlatánov. Sú to ľudia, ktorí majú tvrdenia vycucané z prstu, tvária sa, ako že majú za sebou toho veľa, ale častokrát proste nevieme o nich nič a ich tvrdenia môžu byť naozaj nebezpečné pre naše zdravie. Preto je dôležité pozerať na to, kto to tvrdí, prečo to tvrdí, z čoho vychádzajú jeho presvedčenia, jeho názory. Je to vedec? Vedec čoho? Prečo sa stal slávny, prečo jeho teória mala byť relevantná pre mňa. Toto všetko sú dôležité informácie. No a jedno z posledných vecí, ktorá sa moc nebude páčiť influencerom, je relevantnosť na základe nejakého veku a skúsenosti. 22-ročná influencerka vo fitness určite nie je dobrý zdroj informácií o životospráve, výžive, ale aj cvičením, napríklad pre 50-ročnú ženu, ktorá už prichádza do menopauzy a potrebuje riešiť úplne iné veci, o akých toto dievča ešte nemá ani šajn. To isté platí u mužov alebo v iných oblastiach. Takže nie všetky zdroje informácií majú rovnakú váhu, treba kriticky premýšľať a hlavne neveriť všetkému, čo je na prvú.